Ak chceš odomknúť svoj skutočný potenciál, je dôležité, aby sa posunul na novú úroveň vo svojom živote a začal žiť podľa modelu byť, robiť, mať. Najprv musíš niekým byť, potom budeš niečo robiť, budeš robiť určité kroky a potom budeš mať všetko, čo chceš mať. Častokrát si ľudia však mylne myslia, že samotné bytie znamená, že mám byť šťastný, mám byť pozitívny, mám byť pokojný. Lenže to je len povrchná vrstva. Ty v prvom rade máš byť sám sebou. Máš sa spojiť so svojím vnútrom a máš objaviť to, kým si sem prišiel byť. Ty si duša, ktorá má fyzické telo. A ty si sem prišiel s nejakou úlohou, s nejakou misiou. A je dôležité, aby si sa spojil sám so sebou a rozpamätal sa, kým si sem prišiel byť. Keď to spravíš, potom začneš robiť postupne kroky, ktoré budú efektívne a ty potom budeš mať ten vysnívaný život v hojnosti, po ktorom túžiš. To je presne to, čo ja učím mojich klientov. Ak chceš vedieť ako na to, sleduj môj profil aj naďalej.